Ahojte priatelia, moje meno je Michal Barbier a dnes som si pre vás pripravil jednu veľmi efektívnu metódu, ako si uvoľniť vaše preťažené zápästie, predlaktie, v podstate celú túto časť našej páže. Táto téma preťažených zápestí a predlaktí je aktuálna a dôležitá pre úplne každého, kto sa venuje svojmu telu cez cvičenie, či už robíte čisto stojky, či už dvíhate váhy, alebo trénujete kalisteniku, alebo ste atlét, športovec hociakého typu a posilňujete hornú časť vášho tela, tak pracuje váš úchop. A skrz ten úchop ide do tejto oblasti dosť veľa stresu, ktorý potrebujeme uvoľniť na to, aby sme zlepšili regeneráciu, aby sme jednoducho tam nedostávali také problémy, ktoré nám môžu športovanie iba spomaliť a eventuálne, ak sa to bude veľmi zanedbávať a bude tam pretrvávať bolesť a rôzne stuhnutia, tak to môže vyvrcholiť až do rôznych zápalov a poznáme, že tam v podstate sú zápaly ako trebárs, golfový lakeť, tenisový lakeť a tak ďalej a tak ďalej. Na začiatok by som vám určite odporúčal najprv osloviť takého terapeuta, ktorý vie vyriešiť tento problém individuálne na vás, čiže to je najlepšia možnosť 100%, ale mám pre vás jednu metódu, ktorú si dnes predstavíme, ktorá vám môže pomôcť ako prevencia, ale aj ako liečba. Ale vždycky sa radšej obráťte na terapeuta, toto je niečo, čo pomáha mne a preto som sa rozhodol na to urobiť video. V tejto oblasti poznáme svaly, ako sú flexory, ktoré ohýbajú zápästie, potom extenzory, ktoré vystierajú zápästie. Potom sú to rotačné svaly, ktoré nám zase robia vnútornú a vonkajšiu rotáciu. A tú vnútornú rotáciu, tak to sú naše pronátory a zase vonkajšiu, to sú naše supinátory. Ako ich uvoľniť? Uvoľniť ich môžeme rôznym spôsobom. Taký najčastejší, čo vám najprv možno padne v úvahu, je stretching, ale dnes som si pre vás pripravil také myofasciálne uvoľnenie, ktorým sa budeme venovať čisto našej fascii, čiže je to v podstate taký obal, ktorý obaluje naše svaly, orgány a celkovo celé naše telo a nachádza sa pod pokožkou a nad svalmi. No a toto spojové tkanivo vieme efektívne uvoľniť tak, že si zoberieme takú mastičku. Ja čo by som vám odporúčil je thajský krém alebo thajská masť, ktorú používam často pri uvoľnení svalov a je to v podstate taká hrejivo chladiaca masť. Niekomu môže hriať, niekomu môže zase chladiť. Vyskúšajte ju, veľmi dobrá pomôcka, ktorá vám môže pomôcť pri regenerácii alebo hociakú inú masť, ktorá jednoducho pôjde na povrch pokožky a bude nám umožňovať v podstate tie pohyby, ktoré budeme robiť takým náčiním, ktoré si zvolíme. Takže prvá vec, čo urobíme, si nanesieme takú masť. Ja využijem túto thajskú masť. Trošku si aplikujeme tlak na to tkanivo, čo znamená, že ak sa vyznáte do anatómie, tak vždycky choďte po dráhe toho tkaniva, toho vlákna, toho svalu, ktorý chcete uvoľniť. Pekne si tam naneste, trošku aplikujte tlak, vymasírujte sa, nemusí to byť dlho, trošku zase ten sval uvoľníte, zahrejete a vieme, že svaly sú ako plastelína, keď s nimi budeme manipulovať správnym spôsobom po ich dĺžke, tak sa nám uvoľnia a budú také podajnejšie. Čiže keď máme teraz tam tú masť nanesenú, tak si zoberieme taký tupý objekt. Ja využijem takýto kuchynský nôž. Nevyužívajte samozrejme tú ostrú hranu, ale zoberieme si tú tupú hranu. A teraz čo budeme robiť? Jednoducho len budeme masírovať naše tkanivo takýmto spôsobom. Snažte sa aplikovať taký tlak, aby ste si neublížili samozrejme a hlavne, aby ste zatlačili smere tých vlákien. Chceme ísť smere tých vlákien a uvoľňujeme teraz najprv tieto naše flexory. Uvoľňujeme ich tak, že zatlačíme na ten nôž do tej tupej hrany, keď ideme dole. Keď ideme hore, tak to uvoľníme, potom zatlačíme znova iba keď ideme dole. Uvoľníme, zatlačíme, uvoľníme dole, zatlačíme. A takto krásne si viete vymasírovať tú časť, ktorá vás môže bolieť, máte ju preťaženú, cítite tam také tie stuhnutia. Ako náhle tá masť zíde, tak si nanesiete viacej a znova masírujete.
Choďte veľmi pocitovo, tak aby ste cítili, že OK, už je to uvoľnenejšie, už je to také podajnejšie. Čo sa vám bude diať? Bude sa vám takto krásne sfarbovať tá ruka do červená. To je úplne v poriadku, lebo aplikujete tam trošku ten stres, ten tlak, ktorý nám prekrvuje tie tkanivá, zrýchluje regeneráciu a vie vám takto pekne v podstate pomôcť v rámci prevencie alebo aj v rámci liečby. Potom môžete takto prejsť na tie extenzory a takto pekne ich prejsť tou tupou hranou. Hore uvoľním, dole stiahnem, hore uvoľním, dole stiahnem. A takýmto spôsobom si viete pomaličky, postupne to tkanivo uvoľniť. A už teraz môžete vidieť na tej ruke, ako sa pekne sfarbila do červená. To chceme. Presne takto, v podstate keď sa sfarbí, tak tá metóda zaberá, prekrvujete to tkanivo, zrýchlujete tam tento krvi, donesú sa tam tie nutrienty o mnoho efektívnejšie a zrýchluje to regeneráciu, ale to už som spomínal. Teraz ďalšia vec. Môžete si všimnúť, že na niektorých častiach budete mať väčšie červenanie a to kvôli tomu, lebo tie časti sú jednoducho viac preťažené ako iné časti. Na niektorých častiach možno máte už aj také spazmy, že keď si tam dáte palec, zatlačíte a cítite takú hrčku a tam pravdepodobne budete mať s veľkou pravdepodobnosťou väčšie začervenanie, lebo tam v podstate je taký problém, udržiava sa tam ten stres a potrebujete ho presne takýmto spôsobom uvoľniť. Ak to nie je trigger point, kde je už jednoducho veľa toho napätia a uvoľňuje sa to cez suché ihly alebo iné terapeutické metódy, tak si viete aj takýmto spôsobom pomôcť. Ale vravím vždycky, najlepšie je kontaktovať takého terapeuta, ale ja takto si viem pekne premasírovať tie časti, takisto aj vy a je to veľmi, veľmi efektívne. Ja to používam vždycky, keď mám taký tréning dlhý na stojky alebo robím veľa zhybov a cítim, že to zápestie je veľmi preťažené, tak večer predtým ako idem spať si nanesiem tú masť a aplikujem túto metódu. Takže priatelia, to je všetko na dnes. Vyskúšajte to, choďte veľmi opatrne. Ak sa vyznáte do anatómie, pomôže vám to iba viac a to kvôli tomu, lebo viete identifikovať tie rôzne tkanivá, tie flexory, extenzory, supinátory, aj pronátory, ktoré viete potom viacej napríklad zamerať na tú masáž tých tkanív a viete ich izolovať, oddeliť a tak ďalej. Ale toto by vám malo úplne stačiť. Keď si prejdete najprv túto časť, potom zase tú vonkajšiu časť, čiže naše flexory a extenzory, no a uvidíte po pár dňoch by ste sa mali cítiť o mnoho lepšie v rámci tohto, alebo ak teda neklamem, tak aj instantne hneď potom. Ja napríklad sa vždy cítim lepšie, ako náhle si aplikujem túto terapiu a preto to aj teraz odporúčam vám. Takže priatelia, toľko k tomuto rýchlemu návodu na to, ako si uvoľniť zápestie. Samozrejme môžete si potom ešte aplikovať takú metódu, že si vystrčujete tie zápestia jednoduchým spôsobom, ako poznáte z mojich stretchingových videí, alebo poznáme aj rôzne či už foam rollery alebo lacroseové loptičky, ale toto v rámci tejto partie mi zaberá najviac kvôli tomu, lebo si viem pomôcť druhou rukou a viem si pekne korigovať ten tlak a tam tú v podstate metódu, ktorú teraz skúšame. Takže ja si myslím, že všetko, ak by ste mali nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte dole do komentov, ak sa vám páčilo videjko, tak mi dajte like, no a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čau.